Ríži, kde je zase ten Marek do Bohajo? Kde je ty? OK, vítam vás, vítam z nového videa. Dneska sa nachádzame v opustnenom intráku. Ja sa to nepoviem. Tak, kamo, na to čo? Prídiš tu. Teraz vidíte z toho poschodia. Hej, vidím. No dobre. A vták je dovtákoval. Odhodí aj to. Kde to skončí? U vtáka. Nie, nachádzame sa v nového videa. Dobre. Za kameru Kristián. Čau. V meste nepovieme ktorom, lebo vieme, že vy ste tu prišli lúpiť. My sme neprišli tiež páčiť, síce máme páčidlo, ale to neznamená, že sme prišli niečo kradnúť. No to je iba na obranu, kebyže náhodou bezdomovci policajti dojdú. No dobré, nejdem ďalej zdržiavať, siete budú dole v popisku a môžeme ísť na to. Je to v podstate skoro jednaké, miestnosti sú skoro prázdne. Tu napríklad na tomu sú stoličky, ale ešte stále stoličky. Nordic zoberieme Vladovi. Vlado, jak ma počúvaš, Vlado? Máme tu stopu. To vydražíme, to podpíšeme, vydražíme. Tak, máme prvú vec, ktorú môžeme pofasiť. Kto by chcel nejakú stoličku, tak nejak sme k ním prišli, neviem ako. Tuto obsah tu dáme kamarátovi. No. Presne nevieme, ako čo, kedy bolo opustená tento intrak, ale môžete vidieť, miestnosti sú úplne prázdne. Jak naše hlavy. Všetko to isté. Musíme byť ďalej odlišné, lebo sme pri hlavnej ceste. To už tu vidíte, opada je to isté, neoplatí sa napríklad. Pre zberovú chyčov tu máme ponuku, mám kábel, ak by ste chceli. Za jedno zaplatíte 5,99, ale k tomu máte osraté a to sa oplatí. No, presne. Tu sa aj rúry môžete vytrhnúť. Presne neviem, v ktorom roku sa to opustilo, dajme tomu, ale vieme, že škola, ktorá stojí vedľa tohto, už to nemá. Má to firma, ktorá je hneď priamo hentam vedľa. Ešte povedať, že to je naša škola. To nie je naša škola. Ale nie, je to naša škola. No tak to už si mohol rovno povedať, kde sme. Ideme od vrchu. Poďme sa pozrieť, či tu vlastne nie je náhodou. Práve, postup. To bolo otvorené. Otvoril si tu dvere? Nie, ty si chcel otvoriť sa mi. Boli horné. Tak to asi sú. A však viem, že to jedné sú otvorené. Nie, že tu nie je príhľad. Tam je tá škola. Ja to som ja otváral. Ty chuj. Tam je, keď si chceli, máme grafiku z kresiel, nemusíte chodiť do Ikei a máte kresiel. Poďte do Krasna. Poďte lúpiť. Tam je naša škola. Je to tu. Hej, what's up? To môže mať na to, čo ľudia máme. Striptease tyč. Máme normálne nový vešiak, teda, jak sa tomu nazýva. Vidno, že Marek má problém nájsť dieru. No, obraz od nemenovaného umelca, úplne nepoškodený, 15 000 eur. No, máme tu Kristiána. Tento obraz od nemenovaného umelca. Schovaj to páčidlo, nech nevidie, že ideme fasovať. Tento obraz od nemenovaného umelca za 15 000 eur môžete nájsť na www.pptshop.sk. Pokračujme. Dobre. Pravím, neoplatí sa to točiť, lebo tie miestnosti sú furt isté. Ale, čo sme našli? Našli sme poistky. Kamo? Hej, a tuto lustre, to je, a tu sú také... Máme také poličky nejaké. To skončilo na Prahe komunizmu, ale vidíš ešte komunistické veci. Áno. A už sa to tu prerábalo. Presne. A tá firma si začala z prerábku a
a prerábanie nedokončila. Je to furt to isté. Miestnosti sú tie rovnaké, sú prázdne. Tu je ďalší obraz. Čo to je? To by som si kúpil nezobral. Neprišli sme fasovať. Jasné. Zober to. Čo my už máme dole dodávku nachystanú. Nie, ľudia, robíme si srandu. Neprišli sme nič fasovať. To bola asi fakt trieda. Ale nerozumiem, prečo potom... Tak trieda to asi nemohla byť, ale... Sice na triedu to je veľké, lebo prečo tu má potom dvojodvery? Môžeme ísť... Čo? Natáčal som, hej. Tuto sú schody. Má to 4 poschodie. Není tu nejaký? Hydraulika tu už není. Tu natočíme záchody. Ty kokos. No vecka. Ale dobre sa chcete zbystrať, jedny dvere sú. Vieš skôr, že tam je dobré stredia. Hej, nie. Ďakujem vám pekne. Poď sem. Pačidlo. To bude ľahko. Presne robíme to, čo... Kámo, to je veľký húb. Dobre, pač. Zo spodka. Vidíte, ľudia? Presný príklad toho, čo nemáme robiť. A vy tiež nerobte, jasné? Presne, nerobte to, čo Kristián. Presne tak, ale čakajte auta. Dobre, serte na to. On to povedal, len tu mi jebne na hlavu. Hej, dobre, poďme. No, práve miestnosti sú furt tie isté. Čo? Ja. Ideme do druhého. 4, 3, do druhého. 4, 3, Do prvého, to už je prízemie. Pod nami je prízemie, toto je prvé poschodie. Oli. To už to bude viac ľudí, ne? A musíme vyššie. Počkaj. Sár, skorkár. Separ. Chyba tam páska. Škola nechceš? Ty kokos. Ak Mareka pozerajú cigáni, tak tu nechoďte určite, tu nič není. Cigán nie je rasista. A viete čo, ľudia, poďte sa. Tie skrinky by sa mi hodili do mojej chalúbky. Na tú žentu. Nebezpečenstvo úrazu. A presne máme aj 15 000 stabulí zas pre počerných kamarátov. presne, tieto skrinky ľudia by sa mi hodili. To je zamknuté, no. Nejdeme páčiť, sme povedali. Nejdeme páčiť, also o 3 minúty neskôr. Áno, toto nový šuter zamknuté. Ľudia, není. Dole boli nejaké kľúče, ale to asi nebude na to. Boli nejaké, neviem kde presne, na parapete. Zamknuté, ale tuto. A to je obrazy, to je chlapci. Ale taký... No to je prečo asi? To nie je od toho. To bude odtiaľ. Taký starý dôchodca, vieš, že... A to nemusím celú chodbu natáčať. Strihnem. Toto sme ešte neotvorili, to nevieme prečo. Ponúkový katalóg z roku 95. No, to je ten chrobák, je tam pekný. Počkaj, ja sa do toho skúsim dostať. Myslím, byť niekde? Počkaj, skús. Čo sa zamýkaš? Pokračujte.
Presne to, čo nemáte robiť. Nie, ľudia, my pozeráme, že či to ide. Elektrika. Ale všimnite si, no ešte žiarovky, ktoré by sa dali použiť. Ľudia, pokiaľ nemáte žiarovky, tak nekradnite. V Hornbachu nájdete za 30, teda som sa pod korún, ale... Ideme. No? Po hodinách? Nie. Kámo, tu sú mreže. Tam sme boli? Hej, tam sme boli už. Tam sme neboli vlastne. Nie. Ale ja som to nepozeral. Tuto máme ľudia, pozrite sa, nové Vianoce, kto by chcel Vianoce, ale tu kámo, to je svetielka. Zapoj tu do elektriky. Ty diablo, však to nejde elektrika. Ide, keby si zapol, kámo, tu je ten trezor, zavri to. Tu sú kľúčiky. Kámo, dívaj sa. Kámo. Sebere to pačidlo. Dobre. To ešte Československo. No však hej. Tu si nechám. Tu dobre. Číslo 8. Hľadajme číslo 8. To bude dole. Tu je zasadačka číslo 1. Doslova to je fakt zasadačka. Tu je nejaký stolík. Tu je vlastne device žiarovky. Krabička nejaká. Proste ľudia, sú to tie také podobné miestnosti. A máme tu od izby číslo 8. To bude... Stolíky. ČSSR padlo. Zas. História sa opakuje. Samé hájze, však na tých intrakoch iba sráli na tú robotu. Tak to sami bereme. Kľúče, ty kokos, ešte za starého komára. Dúfam, že si ich pridaš ku svojej nukleárnej zbrani. Bulldozer, neviem, či to je vidno.